Takže jedná sa o čítačku, diagnostický prístroj vozidiel Launch 7S. Ovládanie nie jednoduché, je multijazyčné. Je tam aj český jazyk, ale len menu. Je tam OBD2 diagnostika, informácie, nastavenia, výmena baterky, akumulátora, nulovanie brzd, aj ovládanie, kontrola, vyhľadáva dostupné informácie, hej, OBD2 diagnostika, vyhľadávanie chybových kódov, je tam pomoc, nulovanie alebo servisného intervalu oleja alebo vymazanie servisného hlásenia Audi, Citroën, Dacia, Ford, Holden, Jaguar, Land Rover, Mercedes, Opel, Peugeot, Porsche, Renault, Saab, Seat, Škoda, Smart, Volvo. Hej, to je nulovanie servisného hlásenia oleja, nulovanie brzd. Ešte k tomuto sa vrátim, pozrieme sa. Máme tu automatický reset alebo manuálne resetovanie. Keby som potvrdil, tak už nie som teraz pripojený do vozidla. Nulovanie brzd, vyhľadáva, takisto, takže tu máme servisný úkon pre brzdy Audi, Citroën, Jaguar, Land Rover, Lexus, Mercedes, Opel, Peugeot, Porsche, Renault, Saab, navyše je tu Toyota, Volkswagen, hej. Čítať kódy, mazať servisné hlásenia, automatické nastavenie, oprava brzdových platničiek, hej, pri výmene, otvoriť zadné vlastne brzdu, hej, keď je elektronická, zatvoriť elektronickú brzdu. Máme tu brake calipers function test, to je testovanie brzd alebo otvárania, zatvárania, výmena batérie, akumulátora, otvára sa zložka, takisto tu máme, je to na rôzne typy automobilov, Audi, Citroën, Ford, Jaguar, Land Rover, Lexus, Peugeot, Sion, Seat, Škoda, Toyota, Volvo, Volkswagen. Čo tu máme? Dáme si Audi navolíme, zapnúť, a to už ideme do menu, do nastavení vozidla, hej, zapnúť kľúčik, zapaľovanie, komunikácia neprebehne, pretože nie sme napojení vo vozidle, načítava. Výhoda, že je veľa funkcií v jednom zariadení. Nevýhoda, nie je všetko preložené aspoň do toho českého jazyka, čo by mohlo byť. To je program, nadstavenia, máme jazyky, ale kto si vie poradiť, anglicky, francúzsky, španielsky, nemecký, ruský, taliansky, portugalsky, tak aha, máme tu ruštinu,
Máme to aspoň v tej azbuke informácií, takže staré ročníky, staršie, čo vedia po rusky, tak by sa s tým mohli celkom pekne vyhrať. No. Dobre, to je zatiaľ všetko. Ďakujem za pozornosť.